Sme futbalový klub Eška Igram. Sme spolu od prípravky a teraz hráme v kategórii U13. Trénujeme naplno, zápasy hráme ešte s väčším nasadením. Účastňujeme sa ligy a turnajov v našom regióne. Keďže hráme útočný futbal, volajú nás aj na turnaj a zápasy do iných častí Slovenska. Aby sme mohli zdokonalovať našu hru aj naďalej a ešte viac efektívne, rozvíjame si aj rôzne iné pohybové aktivity. Každý z nás má svoje vlastné prednosti a výhody, taktiež svoje nedostatky a slabšie stránky a tie chceme zlepšovať. Máme svoje vzory a chceme sa im vyrovnať. Vďaka podpore by sme si mohli zabezpečiť lepšie pomôcky a vybavenia pre naše tréningy. Budeme vďační za príspevok pre náš klub. Sme hrdí a tešíme sa, že sme spolu jeden tým. Spolu sme Igram.